Posedím si doma a dokončujem si svoj beat. Zazvoní mi telefón, zdvihnem a počujem krik. Volá mi kamarát, pýtam sa ho, čo sa deje. Prečo sa nikto z vás ani na chvíľu nezasmeje. Prejde pár minút, už dobre viem, že čo sa stalo. Opustil nás dobrý človek, ktorý mal rokov dosť málo. Nikomu nič nespravil, s nikým nebol za zle. Nikto by mu nepral, nech jeho duša zhasne. Celá jeho rodina, všetci jeho priatelia smútia celé dni, ešte stále tomu neveria. Stala sa tragédia pre rodinu, pre známych. Čoro chlapec umrel, už je proste bezbranný. Zlí ľudia tu ostávajú a dobrí nás opustia. Nechápem, prečo to stále anieli dopustia. Teraz sa s ním lúčia, aj keď im to srdce nedovolí. Hovorím ti za nás všetkých, odpočívaj tam v pokoji. Pendeva, so te quiera pendeva, te no son pa memera, muro te no gilo na svalo. Pendeva, so te quiera pendeva, te no son pa memera, muro te no gilo na svalo. Povedz Bože, prečo je to tak? Prečo musí zomrieť mladý chalan? Celý život mal pred sebou a v hlave veľké sny. Chcel ich prežívať s rodinou a s kamarátmi. Prečo si mu to nedopral? Prečo si ho zobral? Do srdc jeho rodičom si veľkú bolesť dal. Zostali im iba spomienky na fotkách a slzy v očiach. Syn sa im prihovára po nociach vo snách. Nikdy nevieš, čo sa ti môže za hodinu stať. A preto je vzácna každá sekunda života. Tak si váž svoje zdravie a svojich blízkych, lebo čo sa ti môže stať, tak to nevieš nikdy. Môžeš dostať chorobu alebo nož do chrbta a potom namiesto teba už len tvoji blízky trpia. Život človeka sa ľahko ako struna trhá. Osud je gitarista, čo na struny života hrá. Pendeva, so te quiera pendeva,